Takže tento kolobeh v našom tele je potvrdený a naozaj takýmto spôsobom náš organizmus funguje. Keď sa na to pozeráte, tak môžete namietnúť, ale keď sa pozriem do zrkadla, ja nevidím. Ja neviem o tom, že mi nefunguje pečeň, alebo že mám problémy s hrubým črevom, alebo že mi nefungujú ladvinky. Ako to môžem vedieť? Dá sa to. Naše telo je tak úžasne urobené, že sa to naozaj dá. Určite máte mnohý auto a na tej prístrojovej doske vám blikajú kontrolky. Máte málo mazíva v motore, tak vám bliká kontrolka, aby ste doliali oleja. Máte málo v nádrži, tak vám bliká a zapíšte kontrolka, aby ste natankovali. Presne takto isto dokáže fungovať aj náš organizmus. Má svoje kontrolky, ktorými vám dáva jasne najavo, že niečo nefunguje. A čím zložitejší organizmus, tým má tých kontroliek viac. Skúste sadnúť do lietadla. Tam je tých kontroliek milión a na to už nestačí pár hodín autoškoly, ale na to treba vysoká škola, aby dokázal ovládať ten stroj. Takisto aj naše telo je naozaj to najdokonalejšie, čo Pán Boh stvoril a preto máme tých kontroliek obrovské množstvo. Len ich nepočujeme, alebo keď vidíme, že bliká, nevieme čo s ňou a nevieme, čo nám signalizuje. Pečeň a žlčník má takéto kontrolky oči. To znamená, čokoľvek sa deje s vašimi očami. Či je to ďalekozrakosť, blízkozrakosť, šedý zákal, zápaly spojiviek, úrazy oka, ani úraz nie je náhoda. Čiže čokoľvek sa deje s vašimi očami, všetko hovorí o tom, že sa tu niečo deje. Treba na to upriamiť pozornosť. Naozaj treba nájsť, či není tá príčina v pečeni. Či tá pečeň nebliká, že sa s ňou niečo deje. Pokiaľ ignorujeme tieto kontrolky, no tak dáme na nos okuliare a sme spokojní, pretože si myslíme, že je to tým vybavené, ale pokiaľ je to naozaj z pečene, tak tá kontrolka bude stále blikať viac a viac. Budete potrebovať silnejšie a silnejšie dioptrie, aby ste tú kontrolku zahmlili. Takže treba sa nad tým zamyslieť. Nechty sú veľmi dôležitým ukazovateľom podľa toho, či máte lámavé, či sa vám štiepie ako bridlica, alebo sa vám odštepuje len odumretá časť, alebo vám kvitnú nechty, či máte biele škvrny, tmavé. To zase úžasné množstvo problémov, ktoré môžu prezradiť o tom, že tu sa niečo deje. Pretože pečeň je chemická továreň a keď vám chýba nejaký minerál, keď jej chýba niečo, čo používa ako katalizátor, ako urýchľovač, niečo do tých svojich chemických reakcií, dokáže sa to prejaviť. Napríklad, keď máte biele ostrovčeky, chýba vám zinok a tak ďalej. Je tých ukazovateľov obrovské množstvo. Pokiaľ sa naučíte čítať v tejto knihe, dozviete sa obrovské zaujímavosti. Potom tu mám napísané ešte chrupavky. Čiže akýkoľvek problém s klbami, dna, opotrebovávanie klbov, vysychanie klbového maziva, to všetko hovorí o tom, že tu sa niečo deje, že pečeň potrebuje pomôcť, že už konečne obráte na ňu pozornosť a aspoň jednu jar ju prečistite a prepudrujte, lebo už nevládze. Oheň, tenké črevo a srdce má takýto ukazovateľ, takúto kontrolku jazyk. Číňania hovoria jazyku, že je zrkadlom srdca. Je veľmi zaujímavá kniha a je úžasne hrubá, má okolo 500 strán, volá sa Diagnostika podľa jazyka. A tam čo strana, to niekoľko záberov a pod každým je opísané, aký problém vlastne ten obrázok popisuje. Takže skutočne je to niečo úžasné, čo všetko sa dá vyčítať. Keď na niekoho vypásnete jazyk, nemusí to byť vždy len nezdvorilé, ale dokáže sa ten človek, pokiaľ vie na ňom čítať, všeličo o vás dozvedieť. Potom tu mám dopísaný endokrinný systém, čiže žľazy s vnútornou sekréciou. To je takisto veľmi dôležitý ukazovateľ a ľudia si vôbec neuvedomujú, že hovorí o ohni. Hovorí o ohni, ktorý vás buď páli a vy ho potrebujete utlmiť, buď pokropiť vodou alebo priložiť drevo, ktoré vás nespáli. Volačo proste potrebujete nejakú pomoc alebo priložiť kovu, aby sa zjemnila výhrevnosť, aby teda nasal ten kov do seba tú teplotu, aby prestal páliť.
to všetko hovorí o tom, že sa v tomto živle niečo deje. Čiže čokoľvek sa deje s vašou štítnou žľazou, prištítnymi telieskami, nad obličkami, slepé črevo je veľmi zaujímavá žľaza s vnútornou sekréciou. Ľudia si to vôbec neuvedomujú, ale slepé črevo je nesmierne dôležité. Je to na konci hrubého čreva a pokiaľ sa vaše hrubé črevo pravidelne nevyprázdňuje, vznikajú veľmi nebezpečné jedy. Internisti by vám vedeli povedať, že sa môžu až priotráviť, keď operujú niekomu hrubé črevo, pretože to, čo sa vytvára v tom hrubom čreve, je na úrovni nebezpečných hadích jedov a vaše telo potrebuje protilátky, aby ste sa neotrávili. Čiže ako náhle tam nastáva toto nebezpečie, že je tam vysoká koncentrácia týchto jedov, mozog, váš dispečing dostáva okamžite informáciu a dáva príkaz slepému črevu, aby vytvorilo protilátky na neutralizáciu týchto jedov. Čiže pokiaľ vy operujete appendix bez rozmyslu a bez váhania, tak je jasné, že si zarábate na rakovinu hrubého čreva. Slezina, pankrás a žalúdok, čiže zem, má takúto kontrolku svaly. Čokoľvek sa deje s vašimi svalami. Či už je to triažka, rýchlo sa unavíte. Herpes, ale nie taký, ako mám ja na perách, ten je z horúčky. Pokiaľ je to herpes, ktorým reaguje váš žalúdok, že ste niečo zjedli, není niečo schopný stráviť, nedostáva pomoc od žlčníku, niečo sa tam deje, treba upriamiť na ňoho pozornosť. Hrubé črevo a pľúca má takýto indikátor kožu. Čokoľvek sa deje s vašou kožou, psoriáza, akné, exémy, materské znamienka, ochlpenie, čokoľvek nenormálne máte na koži, to všetko hovorí o tom, že v tomto živle sa niečo deje. Pľúca tie veľmi často sa ozývajú, hlavne tým, že teda prechladnete, máte problém a kašlete. Ale rakovina pľúc je veľmi nebezpečná tým, že nebolí. A keď začne človek vykašlievať krv, už je neskoro, už sú tam metastázy, už to nezachránite. Čiže skutočne tie indikátory, nos, horné dýchacie cesty a koža sú veľmi spoľahlivým vodičom na to, aby ste upriamili svoju pozornosť na tento živel. No a voda, čiže ľadvinky a močový mechúr, má taký indikátor kosti. To znamená, čokoľvek sa deje s vašimi kostiami. Či je to osteoporóza, skolióza, lámavosť kosti. Zase sme pri tom, ani úraz nie je náhoda. Čiže skutočne čokoľvek, akýkoľvek defekt dokáže vám hovoriť o tom, že na ľadviny sa treba obrátiť. Tu je problém, pretože ľadviny sú zodpovedné za mineralizáciu vo vašom tele. To, čo aký kov, aký minerál sa rozpustí vo vode, oni ho musia rozdeliť do orgánov, ktorý aký kov potrebuje. Oni to presne vedia, oni majú tento presný program. Oni sú zodpovedné za mineralizáciu. Takže skutočne tie kosti sú veľmi dôležitým indikátorom v prvom rade ľadvín. Ja tam mám ešte dopísané vlasy. Lupiny vo vlasoch vám celé 10 ročia môžu hovoriť o tom, že sa vo vašom živle niečo deje, že sa kalí vaša voda a treba ju vyčistiť, že treba zmeniť buď zem, aby zlepšila sa kvalita spodnej vody, proste treba urobiť nejaký zásah, alebo ľadviny nemajú s čím pracovať, málo kovu sa rozpúšťa, málo minerálov sa dostáva do vody. Šampón to nevyrieši, pretože síce môže na nejaký čas utlmiť a zalepiť vám pokožku natoľko, že naozaj sa neodlopuje a tie lupiny sa netvoria, ale pokiaľ ten šampón prestanete používať, tak to vyrazí niekoľkonásobne navyše. Takže zase sú tam potrebné tie súvislosti, ktoré človek potrebuje vnímať, aby pochopil. Ale tá príčina môže byť niekoľkoraká. Všetko so všetkým súvisí. Čiže keď máme jeden problém, môže mať až 5 dôvodov, 5 príčin. Ako? Ostaňme pri tej vode, pri tých ľadvinkách. Máme problém s kostiami. Problém môže byť priamo tu. Áno, ľadvinky sú nefunkčné, nevedia, nerobia tak, ako majú, nedávajú tie minerály do kosti, chyba je tu, v ľadvinách. Ale môže byť chyba o stupeň nižšie.
pretože není dosť minerálov, nemajú s čím pracovať. Čo vám dajú do kostí, pokiaľ im kov neposkytol dostatočné zásoby? Čiže môže byť problém tu. A môže byť problém aj o stupeň vyššie, pretože tento most nie je priechodný. Táto spolupráca nefunguje. Táto zem nevytvára správne koridory. Voda si robí, čo chce. Tu môže byť problém. Táto zem nemá dostatok sily, aby tú vodu ovládala. Čiže môže byť chyba tu. Môže prísť deštrukcia aj z druhej strany. Toto drevo je príliš silné a vysáva vodu. Nestíha ten organizmus pracovať so všetkým, čo je mu dané a jednoducho to drevo doslova vysáva. Alebo je silný oheň a ten tak rýchlo a mocne blčí, že vám vodu vysúša. Čiže tu vidíte, že všetko so všetkým súvisí a nájsť tú pravú podstatu a príčinu, kde ten problém pramení, je naozaj niekedy veľmi ťažké. Je nesmierne dôležité okamih, kedy ste vstúpili na tento kruh života. Okamih, kedy ste sa narodili. Číňania majú roky. My máme astrologických 12 zverokruhov, oni majú roky. Možno, že sa vám zdá rok veľa, ale v rámci vesmíru je to naozaj okamih. A podľa toho, v ktorom roku ste sa narodili, do toho živlu ste vstúpili. Keď si zoberiete rok narodenia, dajme tomu 1988. 1900 je prvé číslo, dajme si to dohromady, máme 10. 88, dajme takisto dohromady. 8 a 8 je 16, ale máme dvojčíslie. Čiže 16 je z jednotky a šestky, 1 a 6 je 7. Už mám číslo, ktoré sa dá odpočítať od 10, čiže 10 minus 7 a vyšlo vám 3. To znamená, že ste drevo alebo strom, niekomu to zle znieje, tak radšej môžete si tam napísať aj strom. To sú tie čísla v týchto srdiečkách. Čo znamená pre vás okamih vašeho narodenia alebo rok vašeho narodenia? Čo znamená pre vás, že ste sa narodili v jari, že ste sa narodili v živli drevo? Zase, mohli ste sa narodiť v noci alebo za bieleho dňa, keď svietilo slnko alebo mesiac. Buď to bolo biele alebo čierne. Zase záleží na tom, v akej pozícii ste sa našli a to ovplyvňuje kvalitu vašeho života. Pretože buď sú orgány skryté v tomto živli najslabším článkom vašeho zdravia a potrebujete sa naozaj s materskou láskou o ne starať v priebehu celého roka a vždy sa k nim vracať, aby ste im pomáhali z každej strany. Alebo je to pevná skala, na ktorej môžete postaviť celú svoju zdravú budúcnosť. A na otázku, či je to tak alebo tak, vám odpovie prvých 7 rokov vašeho života. 7 rokov preto, že do 7 rokov sa objavujú prvé ťažkosti. To znamená, zoberte si 7 rokov života a pokiaľ v tomto živli nastal nejaký problém, nemusel to byť priamo žlčníkový záchvat, mohla blikať nejaká kontrolka cez okuliare napríklad, hej? Alebo cez nejaký úraz, alebo tak ďalej. Čiže pokiaľ nastal nejaký problém, pokiaľ sa ozval tento živel, či už cez kontrolku, alebo priamo cez ten orgán, je to najslabší článok vo vašom živote a potrebujete sa starať on. Pokiaľ za tých prvých 7 rokov nenastal absolútne žiadny problém, bolo úplne všetko v pohode, tak vtedy je to základný kameň vašeho zdravia a na ňom môžete vybudovať celú svoju budúcnosť. Takže skutočne je treba vedieť a veľakrát práve v tom vašom narodení je ten začiatok tých príčin. Alebo pokiaľ máte nejaký problém dlhotrvajúci, tak obyčajne platí, že čím dlhšie ten problém trvá, tým je hlbšie. Pretože sa ten problém prepadáva stále ďalej a ďalej. Čiže pokiaľ si prelistujete vašu kartotéku a každých zhruba 7 až 9 rokov sa objaví nejaký vážnejší problém, treba si ho preniesť do orgánovo-energetickej ružice a uvidíte, ako to všetko so všetkým súvisí, ako to spolu navzájom hrá, ako to
navzájom harmonizuje, ako si to pomáha, ako to jeden druhého likviduje, pokiaľ sa pomoc nedostáva zvonka. Takže to by bolo taký malinký úvod do tej filozofie, do pohľadu do našeho vnútra a ako našimi produktami dokážeme pomôcť a povzbudiť jednotlivé živly, dať im života, aby začali fungovať, ako roztočiť tú orgánovo-energetickú ružicu, aby proste to bolo všetko v harmónii, aby to perfektne fungovalo. O tom si povieme v druhej časti o produktoch.